No, ja mám ešte jedno prekvapenie. Úplatok? Á, blahoželanie. Celú noc ho vlastnoručne pripravoval. No. Áno, to si maloval a vystrihoval ty? Áno. A tie krídla vyjadrujú, ako slobodne sa cítim, keď sa spolu zabávame. Nevedel som, že sa v tebe skrýva taký výtvarný talent. No, ja som plný prekvapenia. No, otvor to a čítaj. Na hlas. A tak malo to byť iba pre mňa. Ale tak nech všetci vedia, čo pre mňa znamenáš. No, okej. Okay. Jedna rúža môže byť záhradou. Jediný priateľ môj svet. Leo Buscaglia. Citát. Môj drahý priateľ, s tebou aj počas zimy môže človek zažiť bláznivý letný deň. No, to už je moje. Tvoj humor, inteligencia a životný elán ma priťahujú silou nevídanou. Tisíckrát ťa boskáva tvoj priateľ Karol. Ja keby som dostala také blahoželanie, celá sa roztopím. Nech sa páči.